Takže moje meno je Vojtech Nemec, zastupujem tú spoločnosť Venet. Na ďalšom slajde predstavím našu spoločnosť, čo bude jasné, prečo sa problematike cloudu musíme viacej venovať. Čiže sme na trhu od roku 2002, prevádzkujeme 3 komerčné dátové centra. Máme viac ako 350 firemných zákazníkov, sme lídrom na trhu server hostingových služieb. Hostujeme vyše 900 fyzických serverov a čo je vlastne zaujímavé, teraz sa púšťame do stavby na Tomášikovej ulici nášho najväčšieho datacentra, ktoré bude spĺňať kritériá zeleného datacentra, čo znamená, že jeho PUE efektivita bude na úrovni hlboko pod 1,5, kde sa bude využívať napríklad studničné chladenie a bude sa predávať teplá užitková voda. Podľa dátovej prevádzky SIXE sme na 2. až 3. mieste, čiže sme 2. až 3. najväčší telekomunikačný operátor, čo sa týka dát. Je to najviac kvôli kontentu, ktorý je umiestnený v našich datacentrách. A toto sú tie dôvody, prečo je pre nás cloud veľmi dôležitý. Sú to na jednej strane plánované výnosy a na druhej strane môžeme tento trend vidieť aj v analýze Google Trends. A verím, že táto krivka a rast tejto krivky sa ešte dlhú dobu nezastaví. Preto nemôžeme túto problematiku ignorovať. Prečo vlastne táto doba cloud computingu prišla? Najviac je to kvôli nízkej utilizácii hardwareu, z môjho pohľadu. Asi všetci si spomenieme na Mooreov zákon, ktorý bol spoluzakladateľom Intelu, že každých 24 mesiacov sa počet tranzistorov zdvojnásobí pri zachovanej cene. A je to vidno aj na našich datacentrách, kde priemerná utilizácia serverov sa pohybuje na úrovni 10 až 20 %. Ako to už bolo spomenuté aj vo viacerých prednáškach predo mnou. Čiže preto sme začali s budovaním vlastného privátneho cloudu a preto sme sa pustili aj do toho projektu, ktorý sme nazvali Self-Virtual. Na projekte Self-Virtual veľmi nezarobíme, je to taká skôr propagácia cloudu, keďže sa na tej hierarchii niekde vyskytuje na úrovni infraštruktúry ako servisu a zarábať sa bude práve na tých pridaných hodnotách. Potom tento nástup by nebol umožnený bez nárastu rýchlosti internetu, ako to bolo spomenuté pred nejakými 10 rokmi. Rýchlosť internetu, videli sme to na prednáškach, ktoré boli pred nami. Taktiež v virtualizácii, kvalitnej globálnej infraštruktúre, ale taktiež kvôli nástupu pokročilých webových služieb. A iba v rýchlosti prebehnem tie výhody. Je to redukcia nákladov, čo znamená žiadne CAPEX a nízke OPEX. Potom je to veľmi, veľmi jednoduchá využiteľnosť, kedy si vlastne tie virtuálne inštancie viem vytvárať okamžite a zároveň flexibilita a škálovateľnosť riešenia, kedy si viem vytvárať, koľko chcem týchto virtuálnych inštancií a viem modifikovať aktívne či už veľkosť storageu, pamäť alebo výkon. Potom je to samozrejme tá environmentálnosť, ktorá tu ešte nebola spomenutá. Keď si uvedomíme, že nech je to datacentrum akokoľvek efektívne, pokiaľ servery v ňom umiestnené budú využívané na 10 alebo 20 %, tak nemôžeme hovoriť o nejakej prílišnej environmentálnosti. Tuto som si pripravil slajd, kde porovnáme nejaké tradičné služby datacentier bez pridanej hodnoty. Nie sú to služby s pridanou hodnotou, ale sú to tie základné core služby typických datacentier, ktorými sú kolokácia, prenájom dedikovaných serverov a tuto je ten náš projekt, ktorý sme nazvali Self-Virtual. A hneď v prvom riadku, kde vidíme čas potrebný na zriadenie, vidíme, že pri kolokácii sú to dni až týždne. Pri nejakých väčších deploymentoch to môžu byť až mesiace. Od nákupu hardwareu po umiestnenie v datacentre. Pri prenájme dedikovaných serverov, ktoré máme k dispozícii skladom, môžeme hovoriť o dňoch. A čas potrebný na zriadenie pri tomto projekte IaaS Self-Virtualu je to okamžite. Taktiež škálovateľnosť. Keď chcem zvýšiť výkon
tak vlastne musím si doobjednať servere, prípadne storage, prípadne pamäť alebo podpornú infraštruktúru, čo vlastne pri takýchto cloudových riešeniach viem vlastne okamžite. Tuto spomenieme zase položku nákladov. Pri kolokácii si musím tie investičné náklady na začiatku budú veľmi vysoké. Ten OPEX potom bude vlastne nižší, keďže vlastne nebudem musieť platiť prenájom hardveru, ako je to pri prenájme dedikovaných serverov. Pri self-virtuále alebo podobných službách cloudových, ktoré sú všade na trhu, je to bez viazanosti a viem si operatívne škálovať ten výkon, ako vlastne potrebujem. A z toho vyplýva aj ten pricing model, ktorý je uvedený nižšie. Pri kolokácii je to nákup vlastného hardveru, serverov podpornej infraštruktúry plus náklady kolokácie. Pri prenájme serverov sa v konečnom dôsledku aj tak tá cena skladá ceny toho hardveru. A pricing model cloudových služieb, ako je náš self-virtuál, je prenájom na základe aktuálnej potreby. Keď potrebujem ďalšie inštancie, čiže virtuálne servery, tak si ich jednoducho vytvorím. Keď ich nepotrebujem, tak si ich zruším. Tuto vidíme, aké sú modely poskytovania týchto cloud služieb. Už sme to niekoľkokrát tuto videli. Ešte čo je možno zaujímavé, je vidieť, že sú to zároveň aj vrstvami medzi tými serverami až klientami. Má tam infraštruktúru, platformu a aplikácie. Na tomto obrázku vidíme aj lepšie pozíciu toho self-virtuálu, toho nášho projektu, ktorý sa nachádza na vrstve IaaS, čiže infraštruktúra ako software. A vyššie sa nachádza platforma ako služba a software ako služba. A tuto vidíme aj, komu je to vlastne určené. Napríklad, keď sa už nachádzame úplne hore, tak pre koncových užívateľov je to úplne transparentné. Nie sú to len Google aplikácie, ale konec koncov už väčšina webových aplikácií sa nachádza na tejto hierarchickej úrovni. Aj tento modifikovaný obrázok sme tu veľakrát už videli. Aké sú deployment modely cloud computingu? Sú vlastne tri základné, je to private clouds, public clouds, hybrid clouds. Ešte sa spomínajú ďalšie dve, čo sú government a community clouds, ale sú variácie týchto existujúcich. Takže toto tu vlastne ani nebudem ďalej spomínať. A teraz konkrétny model nášho projektu. Náš projekt vychádza z nášho private cloudu, ktorý sme chceli kvôli interným veciam, kvôli zvýšeniu efektivity. Sme vlastne vybudovali si náš privátny cloud. Na tom privátnom cloude bežia v klastroch všetky vlastne naše služby a sme si povedali, prečo to neposkytnúť aj smerom von. Neposkytuje to veľkú pridanú hodnotu, ale máme služby, ktoré sú vlastne nad tým. Je to len základný stavebný prvok, na ktorom vieme ďalej stavať. Poskytujeme nad tým ešte už aj iné služby, teda začíname ich poskytovať a to sú služby, kde poskytujeme software ako službu. Napríklad veľmi zaujímavé je tam zlúčenie desktopovej virtualizácie a cloudu. Vtedy vlastne vznikne desktop ako servis. Konkrétna logická a fyzická topológia je tá, že je to spojené, skladá sa to vlastne z dvoch sajtov. Jeden je v dátovom centre SHC3, ktoré máme v Petržalke na námestí Hraničiarov a ďalšie je na Kocelovej ulici v meste. Čiže môžeme hovoriť o geografickom cloude. A tie služby sú tam vlastne naprojektované tak, aby tam bola zastupiteľnosť a load balancing aktívny medzi týmito jednotlivými sajtami. Čiže pre koncových užívateľov je tento fakt nebodateľný. Oni to vlastne berú ako jednu sajtu. Potom z čoho sa naše aktuálne riešenie postavené? Je postavené samozrejme na hypervízoroch, ktoré umožňujú virtualizáciu, ktorým je v prevažnej miere Xen.
Je tam pár strojov, beží vlastne aj na KVM-ku, ale väčšinou je to. Potom veľmi podstatná zložka, ktorá vlastne tvorí management toho cloudu a managementový software je OpenNebula, ktorá má veľmi zaujímavú vlastnosť, ktoré veľa takýchto systémov nemá, že už v súčasnosti podporuje cloud. Čo to vlastne znamená? Znamená to vlastne to, čo tu bolo veľakrát zmieňované, čo uvidíme aj na ďalšom obrázku, že umožňuje prepájať privátne cloudy s verejnými cloudami. Čiže my máme náš systém nasetovaný tak, že pozostáva možnosť 20 serverov, ale ak by tento výkon nestačil, tak vieme to jednoducho prepojiť na napríklad riešenie od Amazonu EC2. Ale taktiež tento systém vlastne umožňuje, ktorý máme, napájať sa aj na náš cloud ako verejný cloud. Čiže môžu vznikať tu tieto hybridné cloudy, čo je budúcnosťou týchto cloudov, že sa budú vedieť aj prepojiť v prípade potreby. Je to kombinácia vlastne toho vlastného privátneho cloudu a potom nejakého verejného cloudu. Tuto konkrétne vidíme ten diagram týchto jednotlivých vrstiev IaaS, tohto managementového softvéru, kde je v tejto vrstve jasné, že tu je tá lokálna infraštruktúra, na ktorej sú tie hypervízre a okrem toho je možné, je tam cez Delta Cloud API možné sa prepájať aj na iné public cloudy. Toto je vlastne core vlastne toho public cloud managementu. Na jednej strane je tu konektor na lokálnych užívateľov a administrátorov a potom je tu ďalší interfejs, ktorým je webový interfejs nášho portálu, ktorý sa volá Self-Virtual. Self-Virtual predstavuje user interface, kde si vlastne vedia užívateľia vytvárať tieto virtuálne servery. A ako bolo v tých počiatočných slajdov spomenuté, je to možné vlastne okamžite. Takto vyzerá užívateľská zóna tohto projektu Self-Virtualu, kde vlastne vidíme, máme tu dve aktivované inštancie a jednu deaktivovanú. Tu máme nejaký profil, logy, faktúry, môj profil, odhlásenie. Možno pre zaujímavosť som na začiatku hovoril, že spravujeme okolo vyše 900 fyzických serverov. Tých virtuálnych inštancií od začiatku, kedy Self-Virtual sme spustili, bolo vytvorených už cez 1000. Čiže tuto vidno, že vlastne ľudí to veľmi zaujíma, čo to vlastne je. A efektívnych tam ostalo, tuším, nejakých, ktoré boli aktivované. Dneska ráno som sa pozeral, bolo ich niečo tesne pod 300. Čiže trend cloud computingu je nezastaviteľný a musíme všetci budovať služby najmä postavené na cloud computingu, čo znamená software ako servis. To je vlastne budúcnosť. Tak vám veľmi pekne ďakujem. Máte ešte niekto nejaké otázočky? Nie, tak by som predal mikrofón môjmu ďalšiemu kolegovi.